咬。Gratulujem, Ela. Ďakujem, pán Slimák. Vy máte dnes ale šťastie. Však? A sa jej ľahko hrá, keď má také dlhé nechty. Ja, že mám dlhé nechty? Máš. V klobúčiku hop, budem majstrom sveta ja. Počujete to? Zase chce byť majstrom. Tebe nestačil ten minulotýždňový výlet na mesiac, čo? Náhodou výlet bol celkom zábavný. A teraz ti ukážem, že aj vo mne je schovaný kúsok majstra. Takéto hopkanie zvládnem ľavou zadnou. Ups. Aut! Radšej to skúste zvládnuť ľavou prednou a ľavú zadnú nechajte na mňa. No tak si to teda rozdáme, pán Slimák. Ďakujem, Ela. Klobúčik hop je jedna z mojich obľúbených hier. Som v nej naozaj vytrénovaný. Vytrénovaný? No, vždy cez letné prázdniny ju hrávame s bratrancom Alfonzom od rána do večera. Čo? No tak ale to nie je fér. To je potom jasné, že vyhral. Ale hop, veď o nič nejde, je to hra. Hra a s vami žiadna hra nie je. Ja sa idem radšej hrať s loptičkami. V tom som majster nad majstrami. Áno? A už si zabudol, ako si minulú nedeľu odkopol loptu na miesto na mesiac do rybníka? To bolo na schvál. A okrem toho, určite. Ja nejdem do loptičky kopať, ale vymyslel som novú hru. Frčkobal. Frčkobal? Presne tak. V tom som naozaj expert. Len sa pozerajte. A to bola len rozcvička. Teraz na ostro. Kufra? Niekde musí byť chyba, veď mi to šlo naozaj majstrovský. Chyba? No. Prasknutá nie je. Hop. Ela, ešte, že som do tej loptičky fúkol, inak by si netrafila. Ale hop, veď na takú diaľku ani nedofúknete. Čo by? Ja dofúknem. To je ono. Ja som majster vo fúkaní. Zase chcete byť najlepší v tom, čo vám až tak dobre nejde. Ja ani nechcem a som. Tak to si môžeš podať ruky s Mirkou. Z akou Mirkou? No tou, čo nám napísala do poradne. Milá Ela a hop, mám malý problém. Moja spolužiačka vie hrať dobre futbal. Mne sa to nedarí, lebo pre mňa je to ťažké. Ona dá viacej golov ako ja. Musím dať gol za každú cenu. Vaša Mirka. No tak, to síce môžem Mirke podať ruku. Čau, Mirka. Ale inak s ňou nemám nič spoločné. Ja totiž na rozdiel od nej viem hrať futbal. A viem aj kopať do lopty. Tak trošku. No tak v tom prípade by si mohol aspoň trošku poradiť Mirke. Na čo jej mám radiť? Píše predsa, že je to len malý problém, čiže asi o nič vážne nejde a radiť jej netreba. Keď je to problém, treba ho vyriešiť. A je jedno, či je malý ako špendlíková hlavička, alebo obrovský ako cirkusové šapito, nie? No tak dobre. Mirka, vieš čo? Keď pôjdeš na budúce so spolužiačkou hrať futbal, zviaž jej spolu šnúrky na topánkach. No ale nie úplne, len tak trochu, tak akurát na jeden krok. Hop, čo robíš? Radím Mirke.
Tak teda, keď sa bude spolužiačka chcieť zahnať a kopnúť do lopty, jau! Tak nebude môcť. No, a vtedy vybehneš ty a dáš... gól! Hop, to hádam nemyslíš vážne. Mirka, toto v žiadnom prípade nerob. Spolužiačka by sa mohla skoprsnúť, zosypať, spadnúť na zem a zlomiť si nohu, alebo ešte čosi horšie. To ti nenapadlo? Predtým nie. Teraz a okrem toho je to nešportové. No, dobre, Ela, dobre. Jasné. Tak na to ide Mirka športovo. Mirka, namontuj pred zápasom na bránku kolieska. A jedno a druhé. Šup. A popros kamaráta, nejakého športovca, aby vždy, keď kopneš loptu, dal tú bránku tam, kam letí lopta, he? No, Mirka, kopni. No kopni, neboj sa, kopni loptičku, kopni. Výborne, gól, podarilo sa. Výborne, Mirka, ty si jednotka, blahoželám, gratulujem, Mirka. Ale to predsa každý vidí, že je to podvod. Hej. Aj rozhodca. Mirka, dostávaš červenú kartu. Tak, a nebude môcť hrať futbal do konca zápasu. Dobre, no tak kolieska na bránke asi nie je to najlepšie riešenie. Počkať, a čo keby Mirka, keď nemôže zamaskovať bránku, by zamaskovala to, že nevie hrať futbal? A to ako? Jednoducho. Mirka, vždy, keď sa ti nepodarí dať gól, tak sa na niečo vyhovor. Čo? Ela, poď do brány. Poď. Mirka, do toho, nebojíš sa ničoho. Ciki, caki, ciki, cak, daj gól. Joj, ako sa mi šmykla noha. Ešte raz, teraz sa mi to podarí. Tak. Mirka, ideš. A gól. Ojojoj, ako ma tlačí pravá topánka. Budem kopať ľavou. Ešte raz. Tak, pozor. Wow, ako mi strašne svieti slnko do očí, ja nič nevidím. Hop, stále sa na niečo vyhovára, to predsa nejde, nemôže to dlho fungovať. Potom by Mirka vyzerala ako ty, keď ti niečo nejde. No dovol. A okrem toho spolužiačka, aj ostatní by sa na ňu mohli aj nahnevať. No dobre, ale čo potom robiť, aby Mirkina spolužiačka stále nevyhrávala? A prečo by nemala vyhrávať? No, lebo Mirka píše, že aj ona chce dať gól. No tak potom neostáva Mirke nič iné, len tvrdý tréning. Tvrdý tréning? Dobre, ale cvičiť budeš ty. Ja som tréner. No poďme, bežíme. A rýchlejšie, neulíhame sa. A vykopávame nohy. Výborne, a zase bežíme a preskakujeme a hop a naspäť. To je ono, a teraz drepy a dole a hore, dole, hore. Raz, dva, rýchlejšie. A teraz telmo na bránu. To čo má byť? Ešte raz. Kam to kopeš? Na vranu, je mizeria. No, počuješ, na vranu. Prepáč, Hob, ale tréning je naozaj tvrdý. Aj Mirka si to myslí, veď sama napísala, že strieľanie gólov je pre ňu ťažké, že? Tak nech tie góly nestrieľa a bude pokoj. To sa ti ľahko hovorí. Ale sám najlepšie vieš, aké to je, keď chceš byť niečom majstrom a ako si sa ti nedarí. Lenže mne sa darí. Vidíš, zase si to nepriznávaš. Nemôžeš predsa vedieť všetko. Ani ja neviem všetko. Ani pán Maximilián nevie všetko. Ani Mirka nevie všetko. Asi by som mal robiť len to, čo mi ide. Však. Ale nie, môžeš robiť aj to, čo ti nejde, ale nechci byť za každú cenu majstrom. A čo s Mirkou? A Mirka tiež? Jasné, Mirka. Keby si ten futbal hrala pre zábavu. Tak možno by ti to strieľanie gólov vyšlo lepšie. Áno, počkaj. Čo?
A čo keď Mirku futbal vôbec nebaví? Čo keď ho hrá len preto, aby vyhrala nad tou svojou spolužiačkou? Myslíš? Mirka, ak je to tak, tak to nerob. Radšej si nájdi niečo lepšie, niečo, čo ťa baví, v čom si naozaj dobrá. A keď na budúce spolužiaci, aj tá tvoja spolužiačka prídu pre teba, aby si šla hrať futbal... Hej, Miri, poď si zahrať fucík. Futbal? To ja neviem. Radšej si kreslím. Áno, veď majstrovstvom je aj si priznať, že niečo nevieme, niečo neovládame. Ja však určite ovládam adresu do našej poradne. V tom som majster. Hop. Dobre, dobre, len som ťa chcel podpichnúť. Ak aj vás niekto podpichuje... Alebo máte nejaký iný problém... Napíšte nám na našu adresu. Poradna. Zavináč. stv.sk. Máš ťažkosti, ktoré nevyrieši nik. Mama, tata, doktor, ani kúzelník. O ktorých možno nikto netuší. A tebe robia vrásky na duši. Ak si ten, čo tmy sa bojí, čo vždy v kúte ticho stojí, čo na tvári pehy nosí, ten, čo stále stráca čosi, ten, čo všetko robí inak, pomalý je ako slimák. Počúvaj ma, lísinak, Ela, hop, ber pero papier, píš poriadne, Ela, hop, trampoty známe či tajné, Ela, hop, do kuchníkovskej poradne. A pripíš niečo aj do našej listárne. Ahoj! Thank you.
deti, Ela. Ale tie deti, ktoré nám sem kadečo posielajú, asi nemajú taký problém, že by niečo nevedeli, však? No to neviem, ale určite sú to všetko sami zruční majstri. Len sa pozri na tie majstrovské dielka, ktoré sme zase od nich dostali. Á, taštičky pre Cyrilovho talianského priateľa. Sú naozaj krásne. No obe deti si na nich dali záležať. Súrodenci Hruboňovci to napísali bez okolkov. Veľmi dobre vieme, že Taliani sú preberační. Tak nevieme, či sa mu kabelka bude páčiť, ale my sme sa veľmi snažili. A akí sú tí malí majstri obetaví? Filipko Pasternák píše: Tašku pre kamaráta som robil sám. Včera som si síce vybil 3 zúbky, ale chvíľku času som si predsa len našiel. To by tak bolo, aby sa mu nepáčili. Aha, Ľudská Oravcová svoju taštičku mu dokonca vyzdobila aj talianskou vlajkou a pridala aj olivy. Neboj, budú sa mu páčiť, ak nie všetky, tak táto určite je špeciálna. Keď je veľmi ťažká, tak sa dokáže odniesť sama, pretože Marek Blaškovič jej prilepil aj nožičky. Lenže deti nevedia len šikovne narábať s papierom a lepidlom, ale aj s ihlou. A takéto krásne látkové tašky nám ušili. Čisté, jednofarebné alebo kockované? Bodkované, ako napríklad Dominika Košútová, alebo kvietkované, ako Tereska Danková, Tereska Jedináková, sestričky Holubové, Bračekovia Konečný, či súrodenci Škrovákovci? Maľované, ako napríklad Patrik Poklona, alebo pletené, ako sestričky Šiškové. Vyšívané, ako sestričky Frómanové, alebo obšívané, ako napríklad Kristínka Ficelová či Branko Obročník. Tašky s gombíkmi, ako Nikolka Indrová, alebo so zipsom, ako Dianka Morvajová, sestričky Kováčové či súrodenci Janočkovci. So srdiečkom, ako napríklad Jakubko Bíro, alebo s korálkami, ako Samko Nemec či Emka Skokanová. A konečne tašky s myšacími portrétmi, ako napríklad sestričky Siváčkové alebo Mirka Holecová, ktorá nezabudla ani na chvostík. Na chvoste záujmu nášho talianského myšiaka však asi zostane táto kabelka od Dominiky Špakovej, vyrobená z niečoho ako myší kožuštek a taštička Rolka Tóta, ktorého myš sa skôr ponáša na opicu. No, tak si ich necháme my. Rovnako ako ďalšie dielka majstrovské, tieto obrusy. Dostali sme ich toľko, že ich môžeme mať, hádam, aj na každý deň nový. A prať ich budeme len raz do roka. No, a tieto jednorázové, papierové, čo nám tu zatiaľ visia po stenách ako obruso obrazy, prať netreba vôbec. Zhotovili ich takí majstri ako Marek Cibuľa, Bianka Kovaľová, súrodenci Horkovci alebo Šikulkovia prváci zo Svrčinovca. Miška Kleinová okrem obrusu zmajstrovala aj vybrúsenú báseň. Ela pekný obrus mala, Hopovi sa nehoda stala. Horúci hrnček dal naň, urobil dieru veľkú ako dlaň. Ela plače, narieka, že je diera preveľká. A Andreja Turacová tiež rimovala. Poslala som malý obrus, položíš naň aspoň džús. Pre Hopa radšej nemám nič. Nepošle mu ani varič. Veď ja varič nepotrebujem, ja tu mám niečo lepšie. Saška Andelová mi poslala igelitový a súrodenci Kútny dokonca celoročný igelitový obrus. Tie tiež netreba prať, stačí ich len umyť a dokonca len z jednej strany. Škoda, že nenapísali z ktorej. Niektoré deti, napríklad Ivka Čičmancová, Zuzka Čambalová či Danka Albertová nám poslali obrusky vyšívané či háčkované. Háček je len v tom, či im doma nebudú chýbať. Zvláštnu kategóriu tvorí obrus vreckovkový od Nikol Keslovej a obrusy plienkové od sestriček Majdišových, súrodencov Macháčkovcov a Ninky Oľhovej. No tak tie si pred použitím radšej predsa len najprv operieme. Najviac sme však dostali obrusov klasických látkových, všelijakých okrúhlých, kockových, obdĺžnikových, majstrovskými spôsobmi vyrobených a pomaľovaných. Od realizmu Martina Ščuroka až po abstrakciu sestričiek Šiškových. Naozaj veľké plátna však máme už uložené tu, na tomto stole. Tak, a predstavíme vám ich spolu s básňou Ivetky Mrázovej s názvom Obrus. Ela a Hop obrus majú, radi sa naň pozerajú. Raz však Hopko nezbedník natiahol Ele budík. Elka sa veľmi naľakala.
až mlieko na obrus vyliala. A čo teraz? Vraví Ela. Mlieka máme ešte veľa, ale čo s tým obrusom? Do obchodu a klusom. Ela káže Hopovi. Nech kúpi obrus nový. Hop pribehne o chvíľu, nesie plnú batožinu. Na čo nám je batožina? Pýta sa ho i hneď Ela. Ale Ela, nehnevaj sa. By si bola stále krásna. Kúpil som ti darček malý. Dúfam, že sa ti nemáli. Obrusu už nebolo. Kúpil som leporelo. No tak dobre, Hopko môj. Vyrobíme si obrus svoj. Zober látku farby, pustíme sa do maľby. Robia, štetce trímajú. Nový obrus hneď majú. A bráčekovci koniční ani štetce netrímali a obrus holými rukami pomaľovali. Hop, kde si? Tu. A čo tam robíš? Otváram okienko zo sveta, lebo nám tu odpočíva niekoľko dlhou cestou unavených listov. Napríklad Veronika a Anika Zinové nám peknú jar a veľa nápadov posielajú z Gattendorfu v Rakúsku. Nelka a Marek Žolnajovci nás pozdravujú z Kovačice v Srbsku. Žovka Kiškováčová nám poslala takúto encyklopédiu zvierat z Londýna v Anglicku. Jurko Nemčík nám len samú radosť, smiech a veselosť posiela z Moskvy v Rusku a Nelka Vincejová nás svojou jarnou lúčkou potešila z North Vancouveru v Kanade. Neuveriteľné, kde všade majú ľudia televíziu. No. A ešte k tomu Slovensku. O, neviem, či pán Maximilian trafí do Kanady, ale určite trafí sem na Slovensko a donesie vám naše darčeky. Fotografie aj za niektoré z týchto obrusov dostane Nika Hrindová a Kováčová, Emka Brozová a Skokanová, Paťka Holúbková a Gazdíková, Kika Ficelová, Monika Kirčová, Ivanka Čičmancová, Marianka Kyseľová, Martinko Ščurok, Patrik Poklona, Filipko Pastrnák, Marek Cibula a Blaškovič a sestričky Sikorové a Kolárové. Knižky a iné darčeky dostane Anička Siváková, Ľubka Brezinová, Nika Introvová, Mirka Holecová, Terka Jedináková, Ivka Kondášová, Marta Kotúľová, Dominika Košútová, Dianka Morvajová, Lucka Strmenská, Jakubko Bíro, Samko Nemec, sestričky Siváčkové, srodenci Janočkovci a Škrovánkovci. A nezabudnite na našu mliečnú súťaž. A my sa už tešíme na vaše darčeky, ktoré by mohli byť napríklad... Napríklad futbalové lopty. Nie! Ale áno, vaše želania a futbalové lopty... Aj volejbalové. Čakáme na štadióne. Na adrese... Slovenská televízia... Mlynská dolina... 84545 Bratislava... Heslo... Ela! Hop!